Sme Elite Beat Development. Máme radi výzvy, vyhýbame sa priemernosti, spolupracujeme s tými najlepšími. Košičanom vraciame históriu a už mnoho rokov plníme sny o dokonalom domove. Po úspechu nevšedného projektu Tostov palác na Mojzesovej ulici teraz vdýchneme život jednej z najkrajších budov Košického starého mesta. Získajte exkluzívne bývanie v historickom centre so všetkými výhodami, ktoré život v meste prináša. Elite Residence Hlavná. Objavte diamant medzi košickými nehnuteľnosťami, bývajte a podnikajte na najlepšej adrese. Zaslúžite si to.